Čaute ľudia, moje meno je Hazard, ja vás vítam pri 4 hrách. Tieto hry sú fakt rage. Začneme od prvá sa volá Rage Wars. Nie. Hrám prvýkrát. Že som si na nejaké... Čo tam je? Ja si to preskočiť. Nie. To ja. Myslíš, že mám robiť slnko? Ne. Čo toto? Čím ďalej idem, tak je to ťažšie a ťažšie. Prvo. Je to celkom v pohode, akože. Wow. Čo? Nie je to moc ťažké. Ježiš, to je to. Samari. Ježiš, nie. Tak toto bolo
dosť je ťažké. Ako druhú rage hru tu máme Medex. Táto hra je ale ťažká. Už to mám rozhraté, nejdem to od začiatku, lebo nebude to iba o tejto hre. To je iba taká názorná ukážka tejto hry. Teraz keď sa mi to vo videu podarí, tak to bude super. Ty kokos. Dobre. Ja som teraz posrať tento posledný. Na doj. Áno. Yes! Konečne som to dal. Zvedavý, čo bude tu. Ty kokos. Nie. Fú, dosť ťažké. Ideme na tretiu hru. Hill Climb 2. V tejto hre ide o to, že ste nejak... New paint Jeep. Free now. No, že sa mi ľúbi. Idem skúsiť svoj nový rekord. Celé nové. Poďme, mi to pôjde. Kde idem? No teraz zatiaľ nemusím robiť totálne nič. Existuje aj Hill Climb jednotka, ale to sa mi nechcelo stiahovať. Som robil na Hill Climb 2, alebo to stiahol ako prvé na tento nový telefónik. Už nenatáčam cez iPad, ale cez tento nový mobil. Najviac vychutnáva ten obraz, alebo cez iPad to nenahráva až tak dobre, tak aby ste si užili obraz, tak vám to točím cez mobil. Cez Mobizen. Tak dobrá apka. A vrhneme sa k tejto hre. Táto hra ide o to, že vy ste nejaký carer a vy sa musíte dostať čo najviac. V tejto Hill Climb 2 máte za úlohu urobiť si svoj najlepší rekord. A môžete tam aj rejsiť s vašimi priateľmi cez Facebook sa prihlásite, alebo iba cez Facebook alebo cez Google. A vy môžete si s kamarátmi rejsovať. Taktiež môžete rejsovať aj s nejakými neznámymi ľuďmi. No. Achievement. Water Run. Pekné. Môžete si to robiť s friendly challenge. Poďte hra, len môžete byť narejdžovaní. 600. Tak 600 metrov dáme. To akože nemám problém.
Nie. Iba trochu. No, áno. Iba 200 metrov. Už som sa dostal z toho kopca, s ktorým som mal taký problémik. No. Vrhnime sa k poslednej hre. Toto je Higher Lower YouTube verzia, kde hádate youtuberov. No to je asi normálne. No proste hádate youtuberov a keď sa vám to nevydarí, tak sa fakt môžete najrageovať. Nie reklamy nechcem. Dáme si našich susedov, Čechov, Fatipio, toto je over. V tejto hre ide o to, že máš hádať, kto má viacej subscribov. Má viacej podľa mňa. Vidíte, tak toto máte pohádať, ako to je. Housebox má viac. Menej. A proste taká zábavička. Koľko má ideálne. Menej. Jirka Král má viac, ten má skoro 1 000 000. Vendali má menej. Ten má viac. Nie. No, tak keď mať veľký high score, tak sa narageujete. Toto by bolo z tohto rage videa, z týchto rage hier. Všetko, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak nič. Tak čus.